Dobrý deň vám prajem. Volám sa Margita a chcela by som sa s vami podeliť o svoje skúsenosti s liečiteľom, inžinierom Nguyen Van Thi z Rožňavy. Od mladosti som trpela migrénou, ktorá sa vekom stupňovala. Absolvovala som niekoľkokrát aj akupunktúru v Čechách, kde som v tom období bývala. Pomohla mi vždy na pár mesiacov. Úplne ma tejto nepríjemnej bolesti až na 2-3 prípady ročne zbavil už pred niekoľkými rokmi liečiteľ inžinier Nguyen. Pri jednom stretnutí s ním som mu spomenula, že mám žlčové kamene. Donesol mi svoj prípravok z liečivých bylín, ktoré som užila podľa jeho návodu. O 2 dní som išla na ultrazvukové vyšetrenie a žlčové kamene boli preč. Viem, že to dokáže aj lekárska veda, ale myslím, že starší ľudia podrobia sa radšej bezbolestnému riešeniu. Som mu za to veľmi vďačná, že ma ušetril od možných záchvatov, respektívne operácií. Preto, ak aj vy máte nejaké dlhodobé zdravotné ťažkosti, obráťte sa s dôverou na liečiteľa inžiniera Nguyen Van Thi. Není to šarlatán, ale skutočný liečiteľ. Lieči bylinkami a metodou, ktorú východná medicína používala už niekoľko tisícročí a preto si myslím, že naša dnešná vyspelá lekárska veda, ktorej aj ja vďačím za život, a staré liečebné metódy by mali kráčať spolu v záujme nás všetkých.